Nie, že niečo zhodíme dole. Ešte Dobrý deň. Chvíľu čas. Tam kvôli číslam potrebujem hlavne. Vážené kolegyne a kolegovia, želáme vám príjemný dobrý deň a vítame vás na tlačovej konferencii ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Erika Tomáša. Dovoľte, aby sme medzi nami privítali aj pána Alexandra Daška, splnomocnenca vlády pre rómske komunity, ďalej pani Darinu Košutovú, riaditeľku odboru sprostredkovateľských služieb prostredia práce, sociálnych vecí a rodiny a generálneho riaditeľa generálneho tajomníka služobného úradu Petra Ormandyho, takisto asistentov, ktorí dnes vlastne nastupujú na úrady práce. Nech sa páči, pán minister, témou tlačovej konferencie je práca namiesto dávok, nástup rómskych asistentov na úrady práce a vyhodnotenie prvých 3 mesiacov od účinnosti legislatívy. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Počuli ste 2 dôvody, pre ktoré sa tu dnes stretávame na úrade práce v Košiciach, čo je tiež symbolické a vysvetlíme to. Chcem na úvod teda povedať a pripomenúť, že od 1. septembra tohto roka platí a je účinná naša legislatíva, ktorá dostala pracovný názov Práca namiesto dávok, ale dobre viete, že sú to novely zákonov o službách zamestnanosti a o dávke hmotnej núdzi. Chcem len pripomenúť také 3 kľúčové zmeny alebo nástroje, ktoré tieto legislatívne zmeny priniesli do života slovenskej spoločnosti. Tou prvou je, že v prípade, ak človek, ktorý môže pracovať a nič mu v tom nebráni, odmietne vhodnú pracovnú ponuku z úradu práce, tak prichádza alebo je mu krátená dávka hmotnej núdzi. Druhým dôležitým nástrojom alebo faktorom, ktorú tieto legislatívne zmeny priniesli, je, že ak človek, ktorý príjme vhodnú pracovnú ponuku, ak sa zamestná, tak sa mu hneď neodoberá dávka hmotnej núdzi, respektíve mu zostáva zachovaná prvých 6 mesiacov, a to tak, že prvé 2 mesiace je to 100% dávky hmotnej núdzi,
ďalšie 2 mesiace 75%, ďalšie 2 mesiace 50% a potom 25% tej dávky stále zostáva tak ako v súčasnosti, čiže veľký motivačný faktor. Ako o prvom faktore, ktorý som pomenoval, alebo nástroji hovoríme ako o reštriktívnom, reštrikčnom, tak toto je prvý z tých motivačných faktorov. A ten tretí dôležitý a zároveň druhý motivačný faktor spočíva v tom, že v prípade, ak človek je na tzv. Aktivačnom príspevku, vykonáva aktivačnú prácu, čo je len určitá malá obecná služba, keď to tak nazvem, a popri tom si nájde riadne zamestnanie v riadnom pracovnom pomere, tak tomu človeku ponecháme dvojnásobok tohto aktivačného príspevku. Je to veľmi dôležité, prečo to uvádzam na úvod tlačovej besedy, pretože to pochopíte z čísel, ktoré vám chceme dnes odprezentovať. Viacerí si asi mysleli, že Ministerstvo práce predstaví nejakú ľúbivú legislatívu, ľúbivý zákon a potom sa nič nebude diať, hlavne, že si zapíše nejakú čiarku, pretože dobre vieme, že táto naša iniciatíva bola a je veľmi populárna medzi ľuďmi. 70% slovenskej spoločnosti podporuje túto našu iniciatívu od začiatku. Zároveň chcem upozorniť na jednu vec, že viete dobre, že keď som oznámil už pred asi rokom a pol prvýkrát tento zámer, tak sa ozvali rôzni krikľúni. Krikľúni, ktorí hovorili, že táto naša iniciatíva je diskriminačná, dokonca rasistická, alebo dokonca protiústavná. Pamätáte si tieto vyjadrenia? Tak sa pýtam, kde sú tí krikľúni teraz, po 3 mesiacoch účinnosti tohto zákona. Najmä sa chcem opýtať našej drahej opozície, v úvodzovkách drahej a najmä progresívneho Slovenska, kde je to ich podanie na ústavný súd kvôli protiústavnosti údajnej tohto zákona, tejto legislatívy? Kde je to podanie progresívneho Slovenska, ktorým sa oháňali proste celý čas, že to napadnú na ústavnom súde, pretože táto naša iniciatíva je protiústavná? Spomínate si na to, kde je ten podnet? No nikde, pretože dobre vedeli, že to žiadna protiústavná iniciatíva nie je, ani nemôže byť, pretože tento princíp bol už raz posudzovaný ústavným súdom, ktorý sídli v Košiciach, dobre viete, ja som ako východňar tomu veľmi rád, že sú tu takéto dôležité štátne inštitúcie. A ten ústavný súd skonštatoval pri tomto rovnakom princípe, že môže štát vyžadovať aktívnu participáciu osôb na zabezpečení základných životných potrieb. Dobre všetci vedeli, že toto naše opatrenie nie je protiústavné, pretože štát toto môže robiť. Jednoducho, ak človek, ktorý môže pracovať, odmietne vhodnú pracovnú ponuku, prečo by mal poberať dávku v hmotnej núdzi? Nie, naopak, my chceme motivovať tohto človeka. Môžeš pracovať, pracuj. Dostaneš sa z kruhu chudoby, pomôžeš sebe, svojej rodine, svojim deťom a pomôžeš samozrejme aj štátu ako takému. Takže už nikto nespochybňuje tento princíp, už nikto nehovorí ani o diskriminácii, alebo možno ešte sa nejakí nájdu, politici samozrejme, ale keď sa každý na to racionálne pozrel, tak musel uznať, že je to dobrá iniciatíva. A teda, ak sme vyriešili tú protiústavnosť, ktorá už bola vyriešená dávno, tak chcem teraz sa aj k tej diskriminácii postaviť. Ja som od začiatku tvrdil, že táto naša legislatívna iniciatíva nie je namierená proti konkrétnej skupine obyvateľstva, že to nie je konkrétne proti Rómom. Jasne som od začiatku tvrdil, že sa dotkne všetkých nezamestnaných ľudí bez ohľadu na to, či niekto je Róm alebo nie je Róm. A všetci to dobre vedeli. A teraz prichádzame s iniciatívou, ktorá je z dielne, a chcem za to poďakovať pánovi splnomocnencovi pre rómske komunity, pánovi Daškovi, ktorý tu stojí, lebo je to jeho originálna myšlienka. Aby neboli žiadne pochybnosti, tak od dnešného dňa, preto tu dnes sme, to je ten prvý dôvod, od 1. decembra nastupuje na 18 úradov práce 40 rómskych asistentov, ktorí budú pomáhať pri sprostredkovaní práce práve našim rómskym spoluobčanom, aby boli odstránené akékoľvek bariéry, či už komunikačné, alebo iné bariéry, ale aby nemal nikto pochybnosti, že tu niekto chce zamávať, keď to tak poviem, s touto našou komunitou, aby bolo všetko v súlade s pravidlami. A preto tu so mnou dnes stoja 4 rómski asistenti, ktorí nastupujú dnes, ako som povedal, 1. decembra, 3 tu v Košiciach a 1 v Moldave, sú tu s nami, a aby sme spolu deklarovali, že cieľom tejto iniciatívy nie je niekoho nejakým spôsobom perzekuovať, ale naopak motivovať k tomu, aby pracoval. O to tu nám ide a preto chceme aj rómskych asistentov zapojiť do sprostredkovania pracovných ponúk. Povedal som, že vytvorili sme 40 miest na 18 úradov práce, ale aby som to upresnil, k dnešnému dňu nastupuje 38 asistentov na 17 úradov práce. V 2 prípadoch ešte potrebujeme
urobiť 2 dodatočné výberové konania. V Košiciach sme aj preto, pretože najväčší počet rómskych asistentov bude na úradoch práce v Košiciach a v Spišskej Novej Vsi, konkrétne po 5, takže prezentujeme to aj preto z úradu práce samozrejme v Košiciach. Rómski asistenti budú pôsobiť na úradoch práce v tých oblastiach, kde máme vysoké zastúpenie rómskej komunity a kde chceme aj túto tému samozrejme spoločne riešiť. Ale viac vám o tomto projekte ešte raz povie pán splnomocnenec vlády pre rómskej komunity, pán Daško, ktorého originálnou myšlienkou a nápadom to celé bolo a my sme to veľmi radi zrealizovali a prijali. Tou druhou sľúbenou, alebo tým druhým dôvodom, prečo sa dnes stretávame, je, že uplynuli 3 mesiace, akási skúšobná doba v pracovnoprávnej terminológii, to tak môžeme uviesť, od nástupu tejto našej iniciatívy a je, myslím, na mieste povedať, čo sa za tie prvé 3 mesiace udialo, pretože verejnosť to naozaj veľmi očakáva. Dámy a páni, predpokladali sme, že to pôjde stuha, ale ide to a prelomili sme naozaj dlhoročné a dlhodobé ľady. Jednoducho už s tým bolo potrebné niečo urobiť. Zopakujem tú svoju myšlienku, že všetci o tom len hovorili, všetci o tom opatrne našlapovali, ale nikto za tie roky nič s touto vecou nerobil. Až sme prišli my a urobili sme. A mohli sme pokojne povedať, že platí, už som to tu povedal, platí legislatíva, splnili sme si nejaký legislatívny zámer, ale na prax si to necháme tak. Však buď je vhodná pracovná ponuka a sa ponúkne, alebo skôr nie je a ostáva tomu človeku dávka hmotnej núdzi. Takto sme mohli k tomu neaktívne pristúpiť, pretože možno si viacerí mysleli, že úrady práce a úradníci si povedia, že čo sa budem ja tu naťahovať s takýmto občanom, však mu ponechám dávku hmotnej núdzi a máme všetci pokoj. No tak to nie. A tu chcem teda povedať, že sme zvolili aktívny prístup. Nielen zmenu legislatívy, ale aj aktívny prístup a ho o chvíľu vysvetlím. Ale nesmiem zabudnúť hneď v tejto prvej chvíli poďakovať všetkým predstaviteľom aj riaditeľom úradov práce, ale najmä zamestnancom, ktorí realizujú túto našu novú legislatívu práca namiesto dávok, tým, ktorí sú v prvej línii a tí, ktorí si zvolili naozaj aktívny prístup namiesto nejakého svojho vlastného komfortu a pracovného pohodlia. Chcem sa veľmi pekne poďakovať, pretože budete počuť, čo všetko sa od 1. septembra udialo. V prvom rade musím povedať, že my sme hovorili od začiatku, že takých ľudí, ktorých by sme mohli a chceli ešte dostať do práce, je približne 43 000. Ale to sú tí ľudia, ktorí nie sú aktívni vôbec. Ľudí, ktorí poberajú dávku hmotnej núdzi a ktorí sú vhodní na sprostredkovanie tej práce, je približne 62 000. Aby som to uviedol teda na pravú mieru, máme približne 120 000 ľudí, ktorí poberajú dávku hmotnej núdzi, ale to sú ľudia spolu so spoluposudzovanými osobami v domácnosti. A z takýchto ľudí je približne 62 000 takých, ktorí sú vhodní na sprostredkovanie zamestnania. Ale niektorí z nich sú už aktívni aj teraz, napríklad majú dohody a podobne, samozrejme takým ľuďom nikto nebude odoberať dávku hmotnej núdzi, pretože naozaj pracujú. A z tých 62 000 je 43 000 tých neaktívnych. Ale my sa nechceme sústrediť len na 43 000 ľudí, ale teda na 62 000 ľudí. Ak už ponúkame hodné pracovné miesta, tak pre všetkých týchto ľudí, ktorí naozaj môžu pracovať. Zvyšok poberateľov dávky hmotnej núdzi sú ľudia, ktorí z objektívnych príčin nemôžu pracovať, či už zo sociálnych dôvodov, zo zdravotných dôvodov. Zopakujem, 62 000 ľudí, ktorí sú vhodní na sprostredkovanie práce a sú zároveň poberateľmi dávky hmotnej núdzi, 43 000 je úplne neaktívnych. Ale 62 000, keď sme sa teda na nich zamerali, tak treba povedať, že 35 000 z týchto ľudí je evidovaných na úradoch práce v evidencii nezamestnaných, sú to uchádzači o zamestnanie, čiže my presne o nich vieme a presne vieme, aké majú vzdelanie, akú majú prax, čo im máme teda ponúkať. No ale potom máme samozrejme pre naše potreby, pre potreby tohto nového zákona vytvorenú novú kategóriu ľudí a to sú poberatelia dávky hmotnej núdzi, ktorí ale nie sú evidovaní v evidencii nezamestnaných. Áno, aj takýchto ľudí Slovensko má a týchto je približne 27 000. Čiže máme 27 000 poberateľov dávky hmotnej núdzi, ktorí nie sú ani len zaevidovaní na úradoch práce. A na týchto sme sa v tej prvej fáze sústredili, pretože o tých ostatných, ako som povedal, už vieme cez úrady práce. Dámy a páni, poslali sme prakticky všetkým týmto ľuďom dotazníky
v rámci ktorých sme sa ich pýtali na doterajšiu prax, na vzdelanie, aj na to, čo by chceli robiť títo ľudia. Vrátilo sa nám asi 23 000 dotazníkov, určite uznáte, že je to veľmi náročné pracovať s takouto skupinou ľudí, sú medzi nimi bezdomovci a takáto kategória ľudí, čiže 86% dotazníkov sa nám už doteraz vrátilo a tým pádom my presne vieme oslovať týchto ľudí aj s tým, čo by teda vedeli robiť. No a toto celé prebiehalo prakticky mesiac a pol, rôzne tieto prípravy, tá aktivita zo strany úradov práce a potom, keď sa to celé ukončilo, tak pre všetkých tých pobrateľov dávky hmotnej núdzi, to jedno či evidovaných a neevidovaných, sme napokon, teda moji kolegovia z úradov práce, vypustili, keď to tak môžem povedať, do priestoru, respektíve vydali sme vyše 13 000 pozvánok na výberové konanie alebo odporúčaní na voľné pracovné miesta. Ak chcete presné číslo, tak je to 13 310. To sme v rámci tohto obdobia urobili. Ešte raz, 13 310 vydaných pozvánok na výberové konania a odporúčaní na voľné pracovné miesta. Dámy a páni, podarilo sa v krátkom období, ale neberte to od 1. septembra, ako som povedal, najprv bol ten prípravný proces, aktivácia a tak ďalej. Za prvé týždne, odkedy to začalo teda celé fungovať, sa podarilo umiestniť na trhu práce týmto spôsobom 860 ľudí. A to presne vieme kvôli tomu, že koľko ľudí si práve už vybralo alebo dostáva tie motivačné nástroje, ako je nekrátenie dávky hmotnej núdzi, respektíve postupné vyklesávanie dávky hmotnej núdzi, pokiaľ správne. To je ten motivačný nástroj, určite si spomeniete, že mnoho ľudí nechcelo pracovať preto, lebo majú exekúcie na krku a chceli sme to obísť tak, že ak dobre viete, že exekúciou siahate na plat, ale nesiahate na dávku, tak práve ten motivačný faktor, keďže sme nevedeli s Ministerstvom spravedlivosti vymyslieť iný nástroj, aby sme nevytvárali dve skupiny veriteľov, keď to tak poviem, dve kategórie občanov, tak sme išli cez tento motivačný faktor, že ak sa zamestnáš, tak naozaj tá dávka v hmotnej núdzi ti bude vyklesávať len postupne, tak cez tento jeden nástroj a potom cez nástroj, ktorý som tiež pomenoval, veľmi dôležitý, že pokiaľ si na aktivačných prácach, ale zároveň si nájdeš prácu, tak ti ešte ponecháme chvíľu ten aktivačný príspevok, tak sme identifikovali, že náš projekt Práca na miesto dávok v tej prvej fáze, v tých prvých týždňoch, nie od 1. septembra, ale potom, čo prebehli tie všetky administratívne úkony, pomohol hneď okamžite za chvíľu 860 ľuďom. Druhý dôležitý údaj je, že v 77 prípadoch začalo správne konanie s tým, aby sme prestali vyplácať dávku hmotnej núdzi, respektíve začali ju krátiť, pretože v 77 prípadoch tí ľudia buď odmietli vhodnú pracovnú ponuku, alebo odmietli nastúpiť do zamestnania. Čiže máme 77 prvých správnych konaní, v rámci ktorého ideme teda odoberať, respektíve krátiť dávku hmotnej núdzi. Ale ten tretí údaj je najdôležitejší. Počúvajte dobre. Takmer 7 000 prípadov, 7 000 ľudí bolo odmietnutých samotnými zamestnávateľmi. Áno, vedeli sme o tom probléme na Slovensku, ale teraz ho máme už aj reálne zmapovaný. Pri tej prvej vlne, tých 13 000, vyše 13 000 ponúk, 7 000 ľudí bolo odmietnutých samotnými zamestnávateľmi ako neprispôsobivých, teda ako ľudí nevhodných pre zamestnanie v ich spoločnostiach z dôvodu nízkej produktivity práce alebo vysokej fluktuácie. Takže, dámy a páni, ak je problém so zamestnaním ľudí na Slovensku, tých, ktorí ešte nepracujú, tak nie je to len problém na strane ľudí, že nechcú pracovať, ale aj na strane zamestnávateľov, že ich nechcú zamestnávať jednoducho. Toto je problém na Slovensku. Dobre viete, že máme historicky najnižšiu nezamestnanosť, ale stále sa ideme pokúšať zamestnať ešte čo najviac tých 60 000 ľudí, ktorí sú nezamestnaní, poberajú dávku hmotnej núdzi, ale sú zamestnateľní. No. Opäť, nechceme teda to ponechať len tak, že teda zamestnávateľ odmietne a je to vybavené. Tento človek proste nikto mu nepomôže, či už z ulice alebo z tých chudobných pomerov. Takže ideme zamestnávateľom dať ďalšiu ponuku, pretože zamestnávateľia od nás majú
veľa ponúk na zamestnávanie nezamestnaných ľudí, samozrejme najmä tých, ktorí doteraz sú v evidencii nezamestnaných, ako som rozlíšil tie dve skupiny ľudí. Sú to tzv. Aktívne politiky trhu práce, sú to rôzne programy, pracovné programy na zamestnávanie nezamestnaných. Volá sa to finančné stimuly a je to celé financované z eurofondov, aby slovenskí občania si nemysleli, že zo štátneho rozpočtu niečo také robíme. No a tie finančné stimuly slúžia práve pre zamestnávateľov, aby zamestnávali ľudí z evidencie nezamestnaných. A my sme teraz urobili to, že od 1. januára chceme tieto isté pravidlá uplatniť aj pre tú skupinu poberateľov dávky hmotnej núdzi, ktorá nie je v evidencii nezamestnaných. Chceme motivovať zamestnávateľov, aby predsa len zvážili a zamestnali aj tých ľudí, ktorých pôvodne odmietli. A meníme teda, alebo dávame k dispozícii 3 aktivity z tých tzv. Finančných stimulov, ktoré sú financované z eurofondov. A sú to tieto 3 aktivity. Mentorované zapracovanie, dámy a páni, to znamená, že my takému zamestnávateľovi, ktorý zamestná takéhoto človeka, na určitú dobu preplatíme časť celkovej ceny práce, teda časť mzdy, a zároveň preplatíme mentora, ktorý bude pomáhať tomu zamestnávateľovi na tom pracovisku umiestniť toho človeka. Druhá aktivita dôležitá je tzv. Práca na skúšku. V takom prípade, ak zamestnávateľ na určité obdobie zamestná toho človeka, tak mu preplatíme všetky náklady na pracovné pomôcky a podobne a tomu človeku vyplatíme určitú mzdu alebo príspevok, keď to tak môžem skôr nazvať, vo výške životného minima. No a po tretie, máme tu teda tzv. Motivačný príspevok, ktorý, ako hovorím, tiež funguje pre evidovaných nezamestnaných, ale nie pre tých neevidovaných. A ten spočíva v tom, že ak si človek nájde prácu, tak ešte určitú dobu, 6 mesiacov mu vyplácame motivačný príspevok popri tom a zároveň potom ďalších 6 mesiacov polovicu z tohto motivačného príspevku. Tieto 3 aktivity, ktoré hovorím, fungujú riadne pre evidovaných nezamestnaných, uplatníme aj na poberateľov dávky hmotnej núdzi, ktorí nie sú evidovaní v evidencii nezamestnaných. No a 4. aktivitou, ktorou chceme pomôcť zamestnávateľom, aby viac zamestnávali takýchto ľudí, je náš projekt Pripravený na prácu v priemysle. Dobre viete, že to súvisí s automobilkou Volvo, ktorá sa stavia tuto nedaleko Košic. A samozrejme je určená nielen pre automobilku Volvo, ale pre celý priemysel, lebo ináč by to bola nepovolená štátna pomoc. Je projekt tiež z eurofondov vyplácaný a platený, hradený. Je to pripravený na prácu v priemysle. Jednoducho musíme cez tento projekt pripraviť približne 20 000 ľudí pre slovenský priemysel, aby bolo dostatok zamestnancov pre všetky automobilky, pre subdodávateľov, aj pre celý priemysel. A doteraz sa to samozrejme tiež dalo, aj tento náš projekt právo na prácu v priemysle, pripravený na prácu v priemysle uplatniť len na tých evidovaných nezamestnaných. Bude to platiť aj na túto špecifickú skupinu, ktorí doteraz v evidencii neboli. Chcem vám povedať, že jedno z mojich prvých pracovných stretnutí vo funkcii bolo s predstaviteľmi automobilky Volvo, ktorí samozrejme nás požiadali tiež, aby sme pripravovali ešte ľudí z tých nezamestnaných aj pre ich potreby, pretože našou prioritou je samozrejme zamestnať čo najviac slovenských občanov. Dámy a páni, tu už pracuje 110 000 cudzincov na Slovensku, 2/3 z tretích krajín, ale my chceme sa pokúsiť, aby pracovalo čo najviac slovenských občanov. A prečo spomínam automobilku Volvo? Pretože automobilka Volvo na tom pracovnom stretnutí prejavila záujem o rómskych pracovníkov. Aj o rómskych pracovníkov. A chcem uviesť jeden na záver svojho úvodného slova, jeden krásny príklad, ktorý na Slovensku je. Ja som tú fabriku aj navštívil, tiež je z východného Slovenska, čomu sa východňar, opäť ako východňar veľmi teším. Je to fabrika Beko v Poprade, predtým Whirlpool. Táto fabrika, dámy a páni, sama od seba zamestnáva 30% rómskych pracovníkov. Tiež to trvalo, bolo to možno 10-ročný proces, cyklus, ale v súčasnosti 30% rómskych pracovníkov majú približne 1000 zamestnancov a tretina z nich je rómskych dobrých pracovníkov a už mi avizovali, že predstavitelia Volva sa idú pozrieť na príklad dobrej praxe do Beka v Poprade a že chcú pozrieť, ako to teda funguje. Čiže takto, spoločnými silami, s rómskymi asistentmi, s úradmi práce, s konkrétnymi firmami chceme tlačiť na pílu, ako sa povie, a vytvárať nové miesta pre týchto ľudí, ktorí by sa ináč nezamestnali a zároveň samozrejme motivovať týchto ľudí, aby pracovali, lebo je to najlepšie pre nich, pre spoločnosť, pre štát. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, nech sa páči, pán spolumocnenec vlády pre rómske komunity Alexander Daško.
Dámy a páni, dobrý deň. Ano. Ja v prvom rade chcem poďakovať pánovi ministrovi, ako aj pánovi generálnemu celému ústrediu a samozrejme aj všetkým riaditeľom ústredia práce. Ja musím podotknúť takú základnú myšlienku, že nepamätám si ja osobne, ak sa mýlim, tak ma opravte, že by mohla, alebo že by vznikla taká spolupráca s našim úradom, alebo náš úrad s ministerstvom práce. Ja som osobne veľmi rád, že, tak ako povedal pán minister, že sme vybrali naozaj veľmi kvalitných asistentov, ktorí budú pracovať na tých úradoch práce a po niektorí riaditeľia úradov práce sami povedali, že budem teraz troška taký jednoduchší, že je to veľmi kvalitný materiál. Ja si myslím, že po dosiahnutí toho určitého obdobia, kedy budú robiť v rámci projektu, verím tomu, že riaditeľia úradov práce si to nechajú, alebo si ich nechajú ďalej, lebo naozaj tu na východnom Slovensku viete dobre, že je veľká rómska komunita, budú veľkou nápomocou na to, aby mohli pripravovať, alebo aby mohli hlavne z radu Rómov pripravovať na trh práce. Ale začnem od začiatku. Ako ste počuli, tento projekt realizujeme s ministerstvom práce a je tam aj náš úrad. Projekt vznikol ako reakciu na zákon práce na miesto dávok, ktorý je v platnosti od 1. septembra. A práve preto, keďže sme počuli, alebo už sme počuli, ako povedal pán minister zo strany opozície, že ten zákon je diskriminačný a zvlášť je to zmierené proti Rómom, alebo že nedaj Bože je tam náznak nejakého rasizmu, alebo už definovali aj popri tom, oni sami si nevedeli ten zákon, ten výklad zákona nejako nastaviť a povedať aj tej rómskej komunite, že pozor, nikto na vás nechystá bič, práve naopak môžete na tom ešte viacej získať, ako máte doteraz. Hej? Ja stále počúvam, alebo píšu mi na sociálnych sieťach, alebo respektíve na Messengery a tak ďalej, že my Rómovia chceme robiť, dajte nám robotu, hej, v prvom rade. A ja si myslím, že tu je ten moment, kedy môžeme naozaj tú robotu nastaviť tak, aby získali aj tí Rómovia, lebo všetci sa boja, že prídu tu nejakí migranti alebo z tretích krajín, ktorí rozeberú všetky pracovné miesta. Tu je príležitosť na to, aby sa tí Rómovia zamestnali. Som tu teraz ako predstaviteľ úradu spolumocnenca vlády pre rómske komunity, preto hovorím o Rómoch. Hej? A ja si myslím, že tento projekt, alebo títo asistenti sú naozaj veľmi dobre nastavení a budú svojím spôsobom takou garanciou, že nikto ich nebude diskriminovať, nikto bezdôvodne ich nebude vyraďovať z evidencie dávok. A za tretia vec je to, že máme tu aj nejakú rečovú bariéru. Čiže myslím si, že títo asistenti vedia rómsky, tuto pán Grulo, keďže bude pôsobiť v oblasti alebo samospráve Moldava, predpokladám, že vieš aj maďarsky. No, takže myslím, že tá rečová bariéra nebude problém. A samozrejme, toto budú tzv. Novým typom pracovníkov na úrade práce, odborným a komunitným mostom medzi úradmi, medzi ľuďmi, ktorí dneska stoja mimo služieb zamestnanosti. Úlohou naozaj je pomáhať a urobiť im ten servis, ktorý naozaj tí naši Rómovia potrebujú. Však dobre vieme, že vzdelanostná úroveň u Rómov niektorých nie je na takej úrovni, aby si vedeli sami poradiť. Čiže asistenti budú naozaj veľkou pomocou a tak ako povedal minister, na jednej strane, aj keď nájdeme alebo aktivujeme niektorých ľudí, aj ktorí sú aj mimo evidenciu úradu práci, my musíme motivovať tých zamestnávateľov. Lebo darmo my ho budeme aktivovať, keď viem, že ten zamestnávateľ mi ho nezobere. Už aj kvôli tomu možno, že je Róm. Alebo sa bojí, že nebude mať naozaj taký výkon, ako by mal mať. Ale viete, je veľa Rómov, ktorí vedia pracovať. Ja sa stretávam s ľuďmi aj na cestách, keď idem, tak vidím naozaj, že tí Rómovia chodia do roboty a pracujú. Otázne je, či robia oficiálne, alebo robia nelegálne. To už ja neviem posúdiť. Ale viem, že väčšina Rómov chce pracovať. A tu je príležitosť. Ak ukážeme my, Rómovia, naozaj
celému svetu, že na Slovensku žijú Rómovia, ktorí chcú pracovať a vedia pracovať. A na to samozrejme títo asistenti budú dennodenne dbať o to, aby sme ich vedeli dostať do pracovného trhu. Ja si myslím, že aj ten zamestnávateľ by si mal uvedomiť, že mal by dať tú šancu. Pokiaľ nedáme tú šancu, môžeme zase rozprávať, aj bohužiaľ musím povedať zo strany majority, že Rómovia nech najprv robia, nech idú do práce. Dajme im tú šancu, a to je výzva zase k zamestnávateľom. Možno sa vám časom ukáže naozaj, ako povedal aj pán minister vo firme Beko, že dneska už robí 30% Rómov. A ja vám poviem úprimne, ja keď sledujem, koľko Rómov robí v rôznych firmách, ja si myslím, že bez tejto pracovnej sily by sa hociaký priemysel nezaobíde sa, poviem vám pravdu. Už len pri stavebných firmách, keby neboli Rómovia, neviem si predstaviť, ako by fungovali. Čiže dajme im šancu a urobme naozaj ten priestor na to, aby sme ich vedeli zamestnať. Dobre, pokiaľ určite budú aj takí Rómovia, ktorí, alebo ľudí, nehovorím teraz Rómovia, ale aj celkovo v spoločnosti ľudia, ktorí naozaj nebudú chcieť alebo nebudú mať záujem pracovnú alebo pracovnú príležitosť. Tým pádom naozaj tu nastane, nechcem povedať represíva, ale viete, ako sa hovorí. Keď nechceš, tak nedostaneš. Čiže som veľmi rád, že tento projekt sa začal realizovať a myslím si, že ideme ďalej. Máme kopec plánov a kopec ideí, ktoré chceme riešiť s Ministerstvom práce a ja som veľmi rád, že Ministerstvo práce, ako aj iné kľúčové rezorty, ktoré sú prepojené našim úradom, ako je napríklad Ministerstvo školstva, spolupracujú. A to je najväčší základ. My už sa nemôžeme deliť na Rómov a nerómov. My sme takisto občania Slovenskej republiky. Samozrejme, ústava nám niečo garantuje, ale na druhej strane už počujem, že musia mať povinnosti. Áno, súhlasím. Jedna vec je garancia, druhá vec je, že sú aj určité povinnosti, ktoré musíme my dávať tomuto štátu. A ja si myslím, že v tejto chvíli je asi všetko, čo som chcel povedať, lebo väčšina vecí povedal pán minister a ak budú nejaké otázky, kľudne môžete sa pýtať. Teraz poprosím generálneho riaditeľa, generálneho tajomníka služobného úradu Ústrednej práce sociálnej veci a rodiny Petra Romanino. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ja už len tak veľmi stručne a veľmi rýchlo. Kolegovia, vítajte do týmu. Som veľmi rád, že vás budeme mať. Vaša pozícia je asistent inklúzie a takto sa to má robiť. Buďme inkluzívni k našim ľuďom a našim kolegom, takže ja vás len poprosím o to, aby ste sa fakt snažili priniesť do tých tímov dobrých ľudí na úradoch práce to, čo od vás očakávame. Chcel by som veľmi pekne poďakovať aj vám, pán komisár pre rómske komunity, takže za mňa iba toľko. Ďakujem veľmi pekne a vítajte v tíme. Ďakujem. Ja ešte na záver rozdávam slovo pani Zlatici Toptákovej, asistentke inklúzie, aby ste nám povedali, čo vás viedlo stať sa asistentkou. Dobrý deň. Tak predovšetkým som rada za takéto projekty, ktoré sa teraz vlastne robia pre týchto ľudí, pretože viem, ako je ťažko sa zamestnať, keďže som pracovala vyše 20 rokov v takejto, teda v sociálnej sfére a vlastne už predtým som tým ľuďom teda pomáhala pracovať a sa dostať do tej práce už či len vypisovaním nejakých tlačiv, alebo vlastne inakším spôsobom treba vykomunikovanie tej pracovnej ponuky, s ktorou už sami teda prišli. Je to o tom, že tak ako to už bolo povedané, že vlastne tí ľudia chcú pracovať, chcú sa aj zamestnať, len je problém presne tá rečová bariéra a vlastne trošičku aj to vzdelanie, pretože nie sú v tom takí zbehli. A od toho sme tu my teda, aby sme im pomohli a dúfam, že vlastne aj pomôžeme sa nejak začleniť do spoločnosti. Ďakujeme pekne. Ďakujem. No, ak ste to zvládli. Ste hovorili, že máte tréning. Chcem ešte dodať jedno číslo, aj keď tých čísel bolo veľa, že máme približne teda viac ako 100 000 voľných pracovných miest na Slovensku, ale samozrejme tie nie sú rovnomerne rozložené
po celom Slovensku. Ale pre túto skupinu ľudí, pre tých ťažko zamestnateľných, nízko kvalifikovaných, keď to tak nazvem, je týchto miest momentálne 33 000. Takže na to sa chceme sústrediť. Keď som povedal, že sme rozposlali prvých 13 000 pozvánok na výberové konanie a odporúčaní na voľné pracovné miesta, 7 000 ľudí bolo odmietnutých zamestnávateľmi, 860 v tých fakt prvých dňoch, týždňoch sa podarilo zamestnať, čo je pomerne rýchly štart, aj keď to možno tak nevyzerá, ale je to naozaj rýchly štart. Ale samozrejme prebiehajú tie ostatné konania, pri tých ďalších pozvánkach prebiehajú, budú ďalšie pozvánky, ideme pomáhať tým zamestnávateľom. Viete, mnohí mohli povedať, že aj tak sa nič nezmení. Je to také slovenské, že nechajte tak, aj tak z toho nič nebude. No, tuto tak nebude, lebo jednoducho ideme všetci aktívne. Nielen hovorím nejakým reštriktívnym opatrením, ak nepríjmeš vhodnú pracovnú ponuku, prídeš o dávku hmotnej núdzi. Áno, aj to sa deje, 77 prípadov hneď prvých, ideme jednoducho razantne, ale hlavne tou motiváciou, tými motivačnými faktormi. My chceme jednoducho zamestnať čo najviac slovenských občanov. Napriek najnižšej hladine nezamestnanosti ešte sa chceme pokúsiť o tých, o ktorých sa pokúsiť môžeme. Povedzme 62 000 poberateľov dávky hmotnej núdzi, ktorí sú zamestnateľní, ale možno ešte lepšie číslo je 43 000 ľudí, ktorí môžu pracovať, ale sú neaktívni. Toto je naša skupina. Urobíme všetko preto, aby sme zaviedli aj určitú spravodlivosť do toho sociálneho systému a takto to má byť. Nejaké otázky ešte na nás? Nech sa páči, chceme najskôr otázky, môžem? Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať priamo pánu asistentov, prečo ste sa rozhodli uchádzať o toto miesto? A chcete možno pomôcť ďalším zamestnancom? Nech sa páči. Kto nemá trému, Dobrý deň, prajem pekný deň, volám sa Julius Grulov, pochádzam z Moldavy nad Bodvou. Prihlásil som na základe toho, pretože pôsobím v tejto sfére už viac rokov a viem, čo je potrebné pre rómskú komunitu. A som veľmi rád, že tento projekt prebieha takýmto procesom, pretože je tu časť pomoc, či už rómskej komunity, alebo pomáhať aj veľkým podnikateľom, vysvetliť im, respektíve spolupracovať aj s nima, tak aj právne, preto som sa prihlasoval. A zvlášť ešte, pokiaľ ide o Moldavu, tam naši Rómovia hovoria po rómsky a po maďarsky a je tam potrebné v takýchto veciach buď pomocný, pretože tak ako tu už hovorili, tá jazyková bariéra je tam a v tom tiež budeme pomáhať. Ďakujem pekne. Ešte nejaké otázky? Tak na záver ja len poviem, cieľom nie je trestať za každú cenu, ale zamestnať človeka, aby mal prácu. Práca je najlepším nástrojom boja proti chudobe a práca je najlepším nástrojom na uplatnenie toho človeka v spoločnosti. Budeme takto pravidelne vyhodnocovať túto prácu na miesto dávok asi na 4-ročnej báze, aby bolo jasné, kde sa hýbeme, aby ľudia, ktorí stále pochybovali a pochybujú, mali presné informácie, kde sme. Každý jeden takto zamestnaný človek navyše je malým víťazstvom pre neho i pre štát. Ďakujem pekne, že ste prišli. Pekný deň. Dáme fotečku? Konečne. Ja pomôžem ako chlap. Počkaj, toto sa roztoto, nie, to musíte najprv. Posunieme to? Áno, posunúť. Tak. Dobre. Dáme, poďte vy takto, páni na kraj, dáma, nemá sa